Mladá Boleslav v posledním utkání prohrála s pražskou Slavií a už v sobotu bude chtít doma uspět, když bude v Lokotrans aréně hostit FK Teplice. Same jen krátce ke Slavii, jak těžký máte za sebou sobotní zápas? Tak zápas byl ještě o to těžší v tom, že jsme v podstatě hrali polčas o jednoho menej. Ale myslím, že jsme sa s tým vysporiadali celkom slušne, že vlastne sme mali aj nejaké možnosti na to, aby sme ešte s tým duelom niečo spravili. Bohužiaľ to nevyšlo, Slavia ukázala svoju kvalitu, ale myslím si, že na tom je čo stavať. To už je ale preč, teď nás čekají Teplice, ktoré urvali první výhru proti Jablonci. Rozbor si ešte budeme robiť, samozrejme každý si robí prehľad sám. V podstate sledujeme tú súťaž, každé zápasy si nejak minimálne tie zostrihy si pozrieme a tak, takže máme o tom prehľad a Teplice, čo aj tie zápasy predtým, čo prehrali, tak hrali celkom zaujímavo, aj keď nebodovali, ale s Jabloncom im to vyšlo, Jablonec má nahustený program, takže tento má o to ťažšie, ale Teplice sa trošku nakopli a budeme to musieť doma zvládnuť. Co bolo potreba v týdnu potrénovať? Tak potrebovali sme si trošku rozobrať defenzívnu činnosť, keďže Slavia nám ukázala nejaké nedostatky a rezervy. A taktiež sme si ukazovali aj, čo by mohlo platiť na Teplice. Ako by sme chceli prechádzať do útoku, tak dúfam, že to bude správne zvolená taktika. Teplice určite nebudou jednoduchý soupeř. Tak vieme, že herne na tom nie sú zlé, že výsledkovo síce z začiatku sa trošku trápili, že tie prvé tri zápasy nezvládli, ale proti Jabloncu sa im to podarilo. Určite neprídu nepripravení, určite aj oni si nás zanalýzujú a bude to o tom, kto to bude chcieť viac. A verím, že doma nastavíme taký trend, že budeme tie zápasy zvládať a že superi nebudú odchádzať s bodmi, ale že práve budú musieť odchádzať smutní. Tvoje pozvánka pro fanoušky na sobotní utkání? Tak myslím si, že pozvánka bola zčastej ten zápas so Slaviou, ale teraz sa budeme snažiť naplno bodovať a budem rád, keď prídu fanúšikovia podporiť a dúfam, že sa im budeme môcť odvďačiť. FK Mladá Boleslav, FK Teplice. To je utkání 5. kola Fortuna ligy, které se hraje v sobotu 21. srpna od 16 hodin v Lokotrans aréně.